Chcete svoje dieťa vydediť? Možno sa vám zdá, že si to zaslúži. Dlhodobo sa o vás nezaujíma, nepomáha vám alebo vedie život, ktorý sa prieči všetkému, čo ste ho učili. Z pohľadu rodiča to môže byť jasné, ale ako by rozhodol súd? Slovenský zákon umožňuje vydediť potomka len vo výnimočných prípadoch a súdy posudzujú každý z týchto dôvodov veľmi prísne. Nestačí, že dieťa nepríde na sviatky alebo že nekomunikuje. Ak mu poručiteľ sám roky nevenoval pozornosť a nezaujímal sa o neho, súd to vezme do úvahy. A ak pomoc poručiteľovi zabezpečuje iný člen rodiny, nestačí len tvrdiť, že konkrétny potomok nepomáhal. Rovnako pri neusporiadanom živote nestačí pár pochybení, musí ísť o dlhodobé a závažné správanie, ktoré sa vymýka bežným životným zlyhaniam. Vydedenie nie je emocionálne rozhodnutie, ale vážny právny úkon, ktorý musí obstať aj pred súdom. Pre viac informácií si pozrite moje celé video.